Čaute, moje meno je Jazzmaker, ja vás vítam v ďalšom videjku, dámy a páni. Zanechaj tu, dámy a páni, like, odber, koment, daj nejaký pekný komentár a dostaneš srdiečko, dámy a páni. Toto je ďalšie pokračovanie na YouTube, dámy a páni, takže daj odber. A v dnešnom dielu, dámy a páni, tu máme príbeh z hry Granny. Ideme na to. Dámy a páni, musíte poznať túto hru Granny, kde si všetci ju zahrali, všetci ju poznajú. Ak ju nevieš, tak nemáš svoje detstvo, dámy a páni. Vyšli už aj jednotka, dvojka, trojka, štyrka, dokonca aj peťka. Neviem, či to bude finále alebo nefinále. Možno si ju zahráme, tú Granny peťku. My ideme, dámy a páni, na príbeh obohacovaný Granny. Čo sa vlastne tam stalo? Toto je celá pravda, dámy a páni. Ideme na to. Tu je celý príbeh starej mamy, ktorá sa narodila v emboskáde v Paraguaji. Jej rodičia nemali prácu a žili v biede. Aby zarobili peniaze, šiel jej otec do obchodovania s drogami. No fakt, to by som nechcel, dámy a páni. Droga je zlo, takže to neber, dobre? Ale ty vždy poznáš zločinecký svet, vždy vedie ku katastrofe. Vo veku 10 rokov babkin otec prišiel domov s veľkou hotovosťou. Hotovosť povedal, že dokončil prácu a že konečne mohli slušne žiť. Celkom zaujímavé, dámy a páni. Slušne sa presťahovali v Rumunsku v dome uprostred planiny. Od bolívijských obchodníkov s drogami počas výmeny drog teraz žili izolovane, aby ich nikdy nenašli. Dosť zaujímavé, dámy a páni. Tých obchodníkov s ľuďmi určite hľadali v Latinskej Amerike, aby sa čo najviac vyhli s vonkajším prostredím, doklady ale nemali. Tak mali falošné dokumenty, že babka chodí do školy. Celý jej príbeh Charlie a Eva boli šokovaní. Rozhodli sa, že na druhý deň všetko oznámia polícii, ale nevedeli, že nikdy nebudú v tom kaštieli Croisu, predchádzajúceho manžela. Charlie, ktorý čakal, kým zaspí a ich zabije. Tú noc, keď babka, Charlie a Eva spali, Croisu začal cez steny vydávať stonovanie a divné zvuky. Babka sa zobudila, otvorila dvere a uvidela Croisu. Tá hrozostrašná plavajúca hlava sa na ňu niekoľko sekúnd pozerala a povedala: utekaj. Tak babka utiekla z kaštieľa a nechala za sebou tie strašidelné vykriky. Charlie a jeho žena, kým zabili Charlieho, ktorý sa neskôr stane duch kaštieľa, babička utekala do lesa, podarilo sa jej dostať na cestu, kde spala. Tu je ten, dámy a páni, príbeh. O tom je to. Babka, keď bola malá, ešte nebola tak strašidelná, ako si každý ju pamätáme. Len si daj jej fotku predtým a potom. Ale ten Croisu, ktorý ich zabil, nebol Croisu, ale postava, alebo ten horor z hry Ace, plavajúca hlava. A doteraz, všade som to čítal, že ten hrad, ten kaštieľ, ten dom sú tam. Ale že doteraz tam sa dejú paranormálne javy. Tá Granny, keď videla úmrtia a to všetko, tak mala psychicko-zdravotný stav. Tak si aj ona vziala manžela, ktorého napokon zabila v tom istom dome. A Eva, žena Charlieho, utiekla a doteraz o ňu nikto nevie. Granny zabíjala najviac všetkých.
urobila aj takmer magické rituály, aby kto sa vôjde do toho domu, aby sa cítil bezpečne. Potom ich zabila, robila na nich pasce, experimenty, dokonca robila aj experiment, kde narodila syna s 4 nohmi. To môžete vidieť tu. A potom aj pavúka, ktorý keď ju uvidí, hneď je šťastný. Všetok, dámy a páni, toto je naozaj veľká pravda. Nechcel by som byť v tom, a hlavne keď viem, že to je strašidelný ten príbeh, strašidelný. Zanechaj tu, dámy a páni, like, odber, koment